Ahojte, vítajte späť na mojom kanáli. Som Jana Mlynarčíková, lektorka anglického jazyka a dnes vám prinesiem 5 tipov, ako sa zbaviť strachu z rozprávania a tieto tipy vám pomôžu získať sebadôveru a zlepšiť vaše jazykové schopnosti. Ste pripravení? Ideme na to. Tip číslo 1. Praktizuj self-talk alebo rozprávanie sa samého so sebou. Znie to možno tak divne na začiatku, ale keď si na to zvykneš a keď to dáš do praxe, tak ti to bude nesmierne vyhovovať. A prečo? Pretože ty sám so sebou si urobíš dohodu, že 5 minút ráno sa postavíš pred zrkadlo a budeš si rozprávať to, čo ťa čaká, alebo to, čo si včera zažil, alebo dáš niekomu tip na knihu, ktorú si prečítal, alebo si budeš cvičiť otázky, ktoré chceš napríklad klásť na nejakom pohovore. Je to úplne, že na tebe. Je to zdarma, extrémne jednoduché, ekonomické, efektívne. Budeš počuť svoj hlas a budeš si zvykať na to, ako znieš v angličtine. Čo ty na to? Tip číslo 2. Nájdi si partnera, priateľa na konverzácie. Dohodnite sa na čase, či to bude online, alebo naživo, či pôjdete do kaviarne, alebo do krčmy, alebo kdekoľvek. Či sa spojíte s nejakou inou aktivitou, aby to bolo príjemné a zábavné. Dôležité je čo najviac rozprávať. Ak si z toho spravíš návyk a zvyk a budete chodiť raz alebo dvakrát do týždňa, tým lepšie. Alebo ak ti to vyhovuje viac s lektorom, s nejakým učiteľom, nech sa páči. Čím viac budeš rozprávať, tým budeš v rozprávaní lepší. A o to ide. A ak ťa to bude baviť, tak pri tom vydržíš že dlho. Tip číslo 3. Pozeraj a počúvaj. Pozeraj filmy, seriály, počúvaj podcasty a maj aj to také pasívne učenie, ktoré keď skombinuješ s aktívnym, to znamená s rozprávaním, tak ti to priniesie veľký efekt. To znamená, ak si pozrel nejaký seriál, nejakú tú časť, tak skombinuj to napríklad so self-talkom a povedz si, že čo si videl, čo si zažil, čo sa nové dozvedel. Alebo môžeš povedať si viac o tom, čo zajtra budeš pozerať, čo máš naplánované. Čiže ak to skombinuješ, tak zažiješ taký komplexný prístup, ktorý ti z dlhodobého hľadiska prinesie veľký efekt. Číslo 4. Nie byť dokonalý. Chyby sú súčasťou učenia a robí ich každý, aj ja. Ak sa učíte anglicky, vašou motiváciou a cieľom nie je byť v tom najlepší. Nie. Vašou motiváciou je komunikácia, výmena informácií, radosť a pohoda. Skúste si spomenúť na nejakú situáciu, kedy ste stretli nejakého cudzinca a ten sa vás lámavou slovenčinou niečo pýtal. Vysmievali ste sa mu? Robili ste si z neho srandy alebo poslali ste ho kade ľahšie len preto, že robí chyby alebo len preto, že jeho slovenčina nie je dokonalá? No nie. Ocenili ste jeho snahu, pomohli ste mu a mali ste z toho nakoniec dobrý pocit. Je tak? Tip číslo 5. Zapisujte si svoj pokrok alebo píšte si denník. Ak radi píšete, každý večer si napíšte, čo ste zažili, prežili, čo vás čaká, alebo niečo, čo práve prežívate. Alebo zapisujte si svoj pokrok, že áno, ráno som 10 minút počúval podcast, po obede som sa v aplikácii niečo nové naučil, pretvičil si slovička, ktoré som našiel predtým v knihe a večer som si pozrel 15 minút správy, na BBC. Ak toto budeš robiť, veľmi ti to pomôže v chvíľach, kedy naozaj tá motivácia alebo tá chuť do učenia bude malá, ale ty sa pozrieš dozadu spätne a už budeš vidieť, že aha, bol som až tam a už to a to som zvládol, tak ja to teraz nevzdám a budem pokračovať. Zapisuj si pokrok alebo píš si denník. To bol tip číslo 5. A mám pre vás aj bonusový tip a to je ChatGPT. Sprav si z tohto geniálneho nástroja svojho komunikačného parťáka, píšte si, komunikujte ale aj nahlas, budeš ho počuť a môžeš si cvičiť, maturitné témy, alebo nejaký self-talk, alebo to, čo práve potrebuješ, alebo sa pripravuješ na prijímací pohovor do nového zamestnania. Nech sa páči, daj mu úlohu a cvičte si to v predstihu tak, aby si získal sebavedomie, pohodu a istotu vo svojom jazykovom prejave. Jeden z mojich klientov, Matúš, používal tieto tipy, zapisoval si svoj pokrok a dnes rozpráva anglicky s veľkou sebadôverou. Používala, stále používa ChatGPT a to mu prinieslo veľké výsledky. Proste vytrvalosť a pravidelnosť sa oplatila. Vyskúšajte tieto tipy a dajte mi do komentárov vedieť, ktoré vám najviac pomohli. Ak sa vám video páčilo, dajte mu like, prihláste sa na odber tohto kanála, aby vám nič dôležité neušlo. Napríklad aj ďalšie video, kde vám prezradím, prečo si myslím, a to je tajomstvo, prečo si myslím, že učenie angličtiny je ľahšie, ako si myslíte vy. Ste zvedaví? Tak sledujte. Majte sa krásne. See ya!